V priehrade v Suchej nad Parnou našli hasiči potopené auto. Vytiahli z neho mŕtve telo 46-ročného rybára. Auto vo vode s otvoreným kufrom a audicu so stoličkou na brehu zbadali okolo idúci rybári. Ráno mi volali rybári, ktorí išli ráno do práce, že na hladine pláva auto. I hneď zalarmovali hasičov a políciu, prišli do niekoľkých minút, keďže nevedeli, či sa vo vozidle aj niekto nachádza. Hasičskí potápači sa museli o tom presvedčiť. Konali rýchlo. Dvaja príslušníci pomocou povodňových oblekov prišli k autu a teda vo vozidle bola nájdená osoba mužského pohlavia, ktorá žiaľ nejavila známky života. Čo tu boli ľudia na okolo, tak hovorili, že to auto poznajú. Mal by to byť občan zo Suchej nad Parnou. Okrem hasičov a polície na miesto prichádza odťahová služba. Utopené auto z vody vytiahne. Ako sa vozidlo s rybárom ocitlo v priehrade, vyšetruje polícia. Je niekoľko verzií. Jednou z nich je, že muž v aute zaspal a vozidlo sa do vody samovoľne zosunulo. Je to také strašné, že človek ide si za koničkom a má chvíľu voľná a tak toto dopadne. Roman Rudkaj, televízia Markíza.